Pán Kiska, keď hovoríme o krajine, ktorá vstúpi vlastne na územie iného štátu, krajine, ktorá, dá sa povedať, že porušila v tomto smere medzinárodné dohody, určite porušila medzinárodné dohody, je to krajina, ktorá napriek tomu, že je náš tretí najväčší partner z hľadiska vzájomného obchodu, zároveň krajina dobrým partnerom aj do budúcnosti? Hovorím o Rusku. Tak určite to, čo sa teraz udialo na Ukrajine, je dosť alarmujúce. O Ukrajine by mali rozhodovať ľudia tejto krajiny. Ukrajina je suverénnym štátom. A v tejto chvíli dokážete povedať, že ak teda by ste sa stali hypoteticky hlavou štátu, že čo by ste vlastne v tejto chvíli robili vy z pozície hlavy štátu? Tak určite treba byť vedomý toho, že zahraničnú politiku predovšetkým robí vláda a parlament. A takú máme ústavnú tradíciu, ako prezident by som to plne rešpektoval. Takže ak by som bol prezidentom, tak určite by som s premiérom si sadol za jeden stôl a spolu by sme diskutovali o tom, aké spoločné stanovisko, ale nielen stanovisko, pretože to nemôže byť len o rečiach, ale v spolupráci s Európskou úniou, aké postupy by sme mali prijať, aby sme nielen rozprávali, ale aby sa aj niečo dialo.